Predstavte si to. Mladý hráč, 19 rokov, prichádza do NBA ako budúca legenda. V priebehu niekoľkých sezón okolo seba vybuduje celý tím. Povedie ho do finále a stáva sa srdcom mesta a fanúšikov. A potom v jednej chvíli úplne nečakane všetko stratí. Žiadne varovanie, žiadne prípravy a žiadna šanca na rozlúčku. Dallas Mavericks, tým, ktorý ho vychoval a postavil do centra svojej pozornosti, ho bez varovania posiela preč. Toto je príbeh basketbalového hráča menom Luka Dončić. Je to príbeh o lojalite, sile a šoku, ktorý otriasol celou NBA. Ešte predtým, než sa pustíme na príbeh dnešného videa, by som chcel poďakovať všetkým, ktorí sledujú moje videá, ktorí dali odber na tento kanál, a tí, ktorí ste ho zatiaľ nedali, tak budem rád, keď kliknete na tlačítko odoberať, aby vám neunikli žiadne z ďalších nasledujúcich videí. Poďme na to. V lete v roku 2018 sa do NBA chystal mladý hráč zo Slovinska. V tom čase mal iba 19 rokov, no za sebou už mal úspechy, ktoré väčšina hráčov nezažije nikdy. Luka Dončić v tíme Real Madrid vyhral Euroligu, stal sa najmladším MVP v histórii súťaže a dokázal, že jeho talent nie je len európskou senzáciou. Bol pripravený dobiť svet basketbalu. Na vstupnom drafte do NBA si ho vybral tým Atlanta Hawks, ale ešte v ten večer došlo k výmene, ktorá navždy zmenila históriu týmu Dallas Mavericks. Luka bol teda vymenený do Dallasu a od tej chvíle sa stal symbolom novej éry tohto klubu. Dallas si v tom období prechádzal veľmi náročným obdobím. Dirk Nowitzki, hráč, ktorý bol legendou a ikonou tohto mesta, vstupoval v tom čase do svojej poslednej profesionálnej sezóny. Klub bol v tom čase bez jasného smerovania. Výkony týmu kolísali a fanúšikovia túžili po niekom, kto by opäť zapálil vášeň v aréne American Airlines Center. Luka Dončić do Dallasu priletel s reputáciou tzv. Hotového hráča a s očakávaním, že prevezme štafetu po miestnej ikone Dirkovi Novickému. Bol si vedomý toho, že to nebude vôbec jednoduché, no aj napriek tomu sa tejto šance okamžite chopil. Už vo svojej prvej sezóne získal ocenenie Rookie of the Year, stal sa hráčom All-Star tímu a jeho meno sa dokonca objavovalo v diskusiách o All-NBA tímoch. Každým jedným zápasom rastla jeho popularita a taktiež presvedčenie, že Dallas našiel svojho nového lídra. Lídra, ktorý je schopný viesť tým do novej éry tohto klubu. Jeho herný štýl bol veľmi unikátny. Bola to kombinácia európskej techniky, inteligencie na palubovke a odvahy superhviezdy. Fanúšikovia ho okamžite milovali, média ho glorifikovali a celé mesto sa opäť začalo identifikovať s tímom Mavericks. Luka sa stal nielen ich hráčom, ale aj symbolom nádeje, ikonou mesta, ktoré sa dlho snažilo o návrat na vrchol elitnej ligy. Roky teda ubiehali a Luka rástol. Nielen ako hráč, ale ako tvár organizácie. V roku 2024 priviedol tým Dallas Mavericks do finále NBA, kde síce prehrali s týmom Boston Celtics, no Luka tam ukázal, že jasne patrí medzi najlepších hráčov svojej generácie. Jeho hra, odhodlanie a charizma z neho robili postavu, ktorú Dallas nikdy nechcel stratiť. Pre mesto bol viac než len hráčom. Bol pokračovaním odkazu Dirka Nowitzkého a novou nádejou pre fanúšikov, ktorí roky prežívali obdobia bez úspechu. V rozhovoroch dokonca sám opakovane zdôrazňoval, že chce zostať verný týmu Mavericks a chce zostať súčasťou Dallasu po zvyšok svojej kariéry. Luka Dončić teda neprišiel len hrať basketbal, ale prišiel zachrániť tým Mavericks. Bola noc z 1. na 2. februára v roku 2025. V tíme Dallas Mavericks vládol pokoj. Hráči sa pripravovali na ďalší zápas, vedenie klubu plánovalo bežnú sezónu a fanúšikovia večer viedli rutínne rozhovory o rôznych šanciach tímu. Nikto v tom čase netušil, že v pozadí sa varí niečo, čo navždy zmení osud tohto klubu aj samotného hráča. Za zatvorenými dverami však prebiehala jedna z najkontroverznejších výmen v histórii NBA. Nepredchádzali tomu žiadne klebety, úniky do médií, žiadne nápovedy ani žiadne známky napätia. A potom zrazu prišiel šok. Shams Charania, jeden z najspoľahlivejších insiderov NBA, zavesil na svoj Twitter post, ktorý oznámil, že Luka Dončić bol vymenený do týmu Los Angeles Lakers. Internet v momente explodoval a sociálne siete sa zmenili na totálny chaos. Fanúšikovia v šoku nevychádzali z údivu. Analytici a komentátori prepisovali svoje predpovede o sezóne a spoluhráči Luku Dončića z týmu Dallas Mavericks taktiež neskrývali prekvapenie, keď písali právy typu čože, čo sa to práve udialo. O tejto výmene takisto nič netušil ani samotný Luka Dončić. Nikto mu nedal vedieť, nikto ho nekontaktoval. Hráč, ktorý bol srdcom Dallasu, človek, ktorý sa stal tvárou tejto organizácie, sa zrazu stal outsiderom vo svojom vlastnom príbehu.
Dallas Mavericks, klub, ktorý s ním vybudoval úplne novú éru, klub, ktorý doviedol do finále NBA, ktorý s ním podpísal mega zmluvu a stal sa jeho druhým domovom, ho jednoducho poslal preč. Vymenili ho za hráča menom Anthony Davis. Taktiež veľká superhviezda, ale bol to úplne iný typ hráča. Iný štýl a iná dynamika. Pre fanúšikov Mavericks to bola obrovská rana do srdca. A pre samotného Luku to bola taktiež osobná šoková vlna, ktorá zmenila celý jeho svet na nepoznanie. American Airlines Center, kde sa pred rokmi oslavoval príchod Luku ako začiatok novej éry tohto klubu, teraz rezonovala len prázdnota. Každý zápas, každý game winner, každý triple-double a každý moment, ktorý priniesol radosť fanúšikom, sa zrazu stal iba spomienkou. Mesto, ktoré ho milovalo, sa cítilo zradené. Luka si po tomto oznámení nevedel predstaviť, čo bude ďalej. Jeho myšlienky boli rôzne. Šok, sklamanie, smútok, ale taktiež aj prirodzená športová konkurencia. Prvý telefonát, ktorý mu po tejto výmene zazvonil, bol od jeho agenta. Snažili sa túto situáciu analyzovať a vysvetliť mu, prečo sa klub rozhodol takto konať. Luka len sedel, pozeral do prázdna a cítil sa, ako by sa jeho svet úplne rozpadol. V mysli si prechádzal všetky momenty, ktoré s tímom Dallasu prežil a vedel, že teraz musí znovu nájsť spôsob, ako sa postaviť na nohy. Úplne inom meste, s úplne inými očakávaniami a v inom drese. Táto noc zmenila nielen osud týmu Dallas Mavericks, ale takisto osud samotného Luku Dončiča. Luka, hráč, ktorý bol synonymum týmu Mavericks, sa stal hráčom Lakers. A svet NBA sa začal pýtať, čo bude ďalej. Pre Dallas to bola strata legendy a pre Dončiča to bola výzva novej kapitoly. Vstúpiť do úplne iného týmu, iného mesta a iných očakávaní. Pre fanúšikov Mavericks zostala len bolesť a otázka, či sa dá niečo takéto vôbec prežiť a či sa z toho klub dokáže niekedy spamätať. A tak sa začala jedna z najdramatickejších epizód modernej NBA. Nočná búrka, ktorá ukázala, že v športe nie je nič isté. Ani lojálnosť, ani legendy a ani zázraky, ktoré ste milovali celý život. Po obrovskom šoku z výmeny Luku Dončiča sa vedenie Dallas Mavericks okamžite snažilo vysvetliť svoje rozhodnutie. Generálny manažer Nick Harrison v mene klubu prezentoval výmenu ako strategický krok pre budovanie tímovej kultúry a dlhodobú víziu organizácie. Podľa ich slov išlo o obchod, ktorý mal priniesť novú rovnováhu v zostave, zlepšiť obranné stratégie a pripraviť klub na budúce roky. Vedenie tímu tvrdilo, že Luka nemal ideálnu fyzickú pripravenosť a že jeho tréningový režim nebol optimálny. Podľa nich bolo potrebné prerozdeliť zodpovednosť a vytvoriť tím, ktorý nebude závislý len od jednej superhviezdy. Klub tiež poukazoval na nutnosť prispôsobiť sa rýchlo meniacemu sa tempu NBA a chcel týmto nastaviť nový štandard disciplíny a spolupráce. Fakty však hovorili jasne. Luka Dončič mal len 25 rokov, dvakrát bol súčasťou All-Star tímu a doviedol Mavericks do finále NBA v roku 2024. Bol tvárou klubu, symbolom mesta a jedným z najmladších hráčov v histórii, ktorý dosiahol takýto úspech. Takýto talent sa určite nevymieňa, najmä keď je vo vrcholovej forme a tým okolo neho bol budovaný roky. Rôzni NBA analytici aj odborníci hodnotili túto výmenu ako kontroverznú. Diskutovalo sa o tom, či Anthony Davis dokáže zapadnúť do tímovej chémie Mavericks a či nový tím dokáže konkurovať elitným súperom. Mnohí poukazovali na riziko, že strata Luku Dončiča môže oslabiť nielen športový výkon, ale aj morálku tímu a vzťah klubu s fanúšikmi. Fanúšikovia boli z tohto kroku určite v šoku. Pre mnohých to nebolo len športové rozhodnutie, ale osobná zrada. Muž, ktorý pre klub žil, bol s ním spojený už od jeho príchodu do NBA, bol náhle odstránený z tohto týmu bez jeho vedomia či súhlasu. Spoločenský dopad bol okamžitý. Diskusie na sociálnych sieťach, články v médiách po celom svete a otázky o budúcnosti Dallasu sa stali každodennou realitou. Výmena Dončiča tak ukázala napätie medzi dlhodobou víziou vedenia týmu a emóciami fanúšikov. Fakt však zostával. Jeden z najväčších talentov NBA bol preč a jeho miesto v srdciach fanúšikov klubu a komunity zostalo nezastupiteľné. Dallas sa tento krok pokúsil racionalizovať, ale svet NBA mal jasno. Dallas stratil niečo, čo sa dokáže získať len raz za generáciu. Pre fanúšikov týmu Dallas Mavericks to bola skutočná tragédia. Po oznámení výmeny sa stovky ľudí zhromaždili pred halou v Dallase. Niektorí plakali, iní kričali, niektorí dokonca priniesli symbolickú rákvu s menom Luka. Transparenty Fire Nico a výzvy na odvolanie vedenia sa rýchlo stali každodennou súčasťou atmosféry v hale a šírením protestov naprieč mestom a sociálnymi sieťami. Klub sa stal terčom kritiky, posmechu a dokonca nenávisti. Fanúšikovia cítili, že stratili nielen hráča, ale aj symbol nádeje a identity celého tímu. A Luka Dončič
Ten odišiel do Los Angeles, mesta, ktoré nebolo jeho domovom, ale ktoré ho prijalo s otvorenou náručou. Pre neho to nebol zázrak ani triumf, ale bol to začiatok novej kapitoly, ktorú musel prežiť ako zranený bojovník. Prvé zápasy proti Dallasu boli obzvlášť emotívne. Keď mu na veľkej obrazovke v hale pustili tribute video pripomínajúce jeho roky v Mavericks, bolo jasné, že mu je úprimne ľúto odchodu. Jeho slzy neboli prejavom slabosti, ale dôkazom jeho spojenia s týmto mestom a fanúšikmi, ktorých miloval a ktorí milovali jeho. V nasledujúcich mesiacoch sa Luka sústredil na adaptáciu a fyzickú transformáciu. Zhodil nadbytočné kilogramy, zlepšil kondíciu a vytrénoval telo aj myseľ do stavu, ktorý zodpovedal jeho ambíciám a úrovni NBA. Jeho prístup a disciplína sa stali predmetom médií. Objavil sa na titulke Men's Health ako príklad športovca, ktorý sa nevzdáva ani tvárou v tvár obrovským zmenám. Luka sa teda zmenil. A to nie len fyzicky, ale aj mentálne. Nebol už tým chalanom z Dallasu, ktorého klub odmietol, ale bol profesionálom, ktorý chcel svetu ukázať, že aj po zrade a šoku dokáže rásť a dominovať. Každý tréning a každá jedna minúta v zápase bola dôkazom jeho odhodlania. Výmena nezničila jeho reputáciu ani jeho talent. Práve naopak, vytvorila človeka, ktorý bol odhodlaný premeniť bolesť na motiváciu a získať späť kontrolu nad svojou kariérou. V Los Angeles sa začala kapitola, ktorá mala ukázať, že najväčšie hviezdy sa ukazujú práve v momentoch krízy a že práve srdce šampióna sa pozná aj v tých najťažších chvíľach. Výmena Luku Dončiča sa teda zapísala do histórii NBA ako jedna z najšokujúcejších a najkontroverznejších. Nie len preto, že šlo o hviezdu, ktorá viedla tým, ale aj kvôli načasovaniu a spôsobu tejto výmeny. Bez predchádzajúceho varovania a uprostred sezóny, keď bol Luka na vrchole svojej formy. Dallas Mavericks teda stratili srdce svojej organizácie a jeho výmena znamenala obrovskú ranu pre tým aj pre fanúšikov, ktorí dlhé roky sledovali jeho výkony a spájali s ním svoju identitu a emócie voči týmu. Transparenty, protesty a smutok na tribúnach po jeho odchode ukázali, že Luka nebol len hráčom, bol súčasťou duše týmu Mavericks. História tejto výmeny bude navždy zapísaná ako lekcia pre kluby, fanúšikov, ale aj hráčov. Najväčšie talenty nie sú len čísla a štatistiky. Sú to ľudia s príbehom, vášňou a miestom, ktoré im patrí. A keď toto miesto stratia, vzniká príbeh, na ktorý sa nikdy nezabúda. Luka Dončič, chlapec zo Slovinska, ktorý zachránil Mavericks, sa stal symbolom toho, že aj po zrade a šoku sa dá začať nová kapitola. A jeho príbeh v Los Angeles sa len začal. Ďakujem ti za dopozeranie tohto videa a pokiaľ sa ti toto video páčilo, prosím, klikni na odber na môj kanál a nezabudni sledovať aj ďalšie z mojich videí. Budem rád, keď sa uvidíme na budúce. Ahoj.